Čaute všetci, tu je Braňo Čurý, nachádzame sa v obci Cestice, ktorá je vzdialená 20 minút od Košíc a kde mám pre vás na predaj v tejto novovznikajúcej štvrti dva rodinné domy, ktoré si môžete kúpiť v stave hrubej stavby alebo dokončené do polodomu. Tak poďte sa pozrieť, nech sa páči. Ak hľadáte klasický stereotyp a krabicový výzor, tak potom vás sklamem, pretože tieto domy ponúkajú moderný, elegantný štýl a esteticky pôsobiaci dizajn. A my sa už nachádzame vo veľkej obývačke spojenej s kuchyňou, kde sa budete cítiť naozaj príjemne vďaka nadštandardne vysokým stropom. Teplo domova dodá predpríprava na chrbt a cez francúzske okná sa dostanete na peknú slnečnú terasu. V nočnej časti domu sa nachádzajú 3 spálne, kúpeľňa a samostatná technická miestnosť s práčovňou. V druhom dome máme podobnú rozlohu s rovnakým počtom izieb, avšak s jemne zmenenou dispozíciou, ktorá sa vám bude takisto páčiť. Tak sa pozrite. Ak vás tieto domy zaujali a chceli by ste si ich pozrieť, tak sa mi ozvite. Pekný deň.